Fajn, Cleo. Vadí? Nevadí? Skúsim, vadí. Ahoj, Cleo. Tá ti tuším naozaj vadí. Čo tu táto robí? Pozvala som Aminitu, lebo viem, aké ťažké je byť v škole nováčikom. Rada ťa vidím. Ako to, že sa poznáte? Niečo sme zažili. Drakulaura, tvoje outfity sú na zomretie. Požičiam si zo pár. Ty už asi tak ľahko neuvidíš. Úplne ako modelka. Vďaka, vedia aj som. Prosím, vždy mám so sebou nejaké fotografie z portfólia. Pre fanúšikov. To je moja kabelka! Aminita, práve sme začali hrať vadí, nevadí. Tak... nevadí. Odkedy sa s Clio poznáte? To je už dávno. Však, Clio, keďže rozkvitnem raz za 1300 rokov, som veľmi obletovaná. Vaša kráľovná práve prišla. Hej, to mala byť poklona? Oprite sa do toho. Uctievatelia, máte šťastie. Moju krásu si môžete vychutnávať po celý deň. Nie je fér, že tu nie je zrkadlo, aby som sa mohla kochať aj ja. A dedinčania si uvedomili, že som priveľmi vzácna a výnimočná a chceli sa podeliť. Tak ma podarovali rodine Deniovcov. Moja rodina bola uväznená vo vlastnej hrobke. Priznávam, kým neprišla Aminita, bola to dosť múdra. Ja zbožňujem ten outfit. Musíš mi ho požičať. Aj si ho požičala. Spolu so všetkým ostatným. Aj toto si požičiam, aj toto beriem, toto tiež, aj veci na vlasy. Treba sa vyspať do krásy. Ale to stále nebolo to najhoršie. Hrobky by stačilo. Skúsim vyrašiť nejaký plán na útek. Aminita, našla si cestu von. Zožeň pomoc. Idem niekoho nájsť, ale toto si požičiam. Pekné od nej, že išla po pomoc. Až na to, že sa zabudla vrátiť. Hej, moja chyba. Nož, muštrá sa dokážu zmeniť. Clio, vadí, nevadí? Vyber vadí. Vadí. Tak potom sa uzmier s Aminitou. Fajn. Fanštrastické. A čo ty na to, Aminita? Aminita? Moje šaty! Aminita si vzala všetko! Požičala. Hej, to ona zvykne.